Máte pozemok a uvažujete o výstavbe rodinného domu? A nechcete stavať 2 až 5 rokov, ako je to na Slovensku bežné? V tom prípade dávame do vašej pozornosti rodinné domy od firmy Certico. Vyzerajú ako akékoľvek iné domy v ulici, avšak v skutočnosti ide o nízkoenergetické drevené montované domy s dobou výstavby 2 až 3 mesiace. Sú stavané špeciálnou technológiou a zásadne z certifikovaných materiálov. Vďaka rekuperácii a nadštandardnému zatepleniu budú vaše účty za energie také nízke, že vám to susedia nebudú veriť. Krátkosť výstavby prináša aj ďalšie pozitívum pre klienta. Žiadne zdražovanie kvôli inflácii. Jednoducho pevná cena. Montovaný dom Smile Max s úžitkovou plochou 104 m2 na kľúč za 88 927 eur, hrubá stavba dokonca iba za necelých 50 000 eur. A čo tak jednopodlažný domček First, ktorý sa svojou plochou vyrovná trojizbovému bytu? Na kľúč už za 68 678 eur a ako hrubá stavba dokonca iba za necelých 41 000 eur. Výnimočný pomer kvality a ceny presvedčí každého, kto chce investovať do kvalitného, moderného bývania. Volajte 0903 900 840, volajte firmu Certico a žiadajte si ďalšie informácie o možnosti dodávky nízkoenergetického montovaného dreveného domu s dobou výstavby do 3 mesiacov. Ak chcete bývať rýchlo, komfortne a ekonomicky, volajte Certico.